Na rade sú štvrtkové správy. Vitajte. V zemunskej mestskej časti Busie včera podvečer prebiehal spomienkový deň, na ktorom si zhromaždení pripomenuli obete a vyhnaných Srbov počas operácie Búrka, ktorú vyvolala chorvátska armáda a polícia v auguste v roku 1995. Podľa srbských asociácií rodín nezvestných a obetí pri tejto vojenskej akcii prišlo vtedy o život 1600 ľudí, vyše 250 tisíc vyhnali a osud ďalších zhruba 700 osôb je dodnes neznámy. Prezident Vučić na včerajšom spomienkovom zhromaždení uviedol, že netreba očakávať, že svet uzná srbské obete. Dodal, že si budeme chrániť naše územie a národ a nedovolíme, aby sa znovu udiali podobné vojny. Uznanie nikdy nedostaneme a za našimi obeťami nikto nezaplače. Nikdy nepovedia, že v Jasenovci bol vykonaný strašný zločin. Veľmi ma však teší to, že v Srbsku dorastajú nové generácie, ktoré budú hrdochodiť a spomínať na všetky zločiny, ktoré boli spáchané, povedal medzi iným Vučić. Podľa stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 10 360 ľudí, z nich 579 malo pozitívne výsledky. Podľa informácií z Inštitútu pre verejné zdravie Batut v našej krajine je najviac zaočkovaných občanov v rade starších ako 70 rokov a najmenej zaočkovaných je tínedžerov pod 18 rokov. Virologička Anna Gligičová povedala, že máme 2 milióny 700 tisíc občanov, ktorí prijali aspoň jednu dávku vakcíny. K tomu takmer 800 tisíc osôb, ktoré koronu prekonali, ako aj viac ako 500 000 ľudí, ktorí boli pozitívni na testovaní, ale neochoreli. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že sa neplánuje ďalšie objednávanie vakcín proti koronavírusu a počiarkla, že Srbsko disponuje s dostatočným množstvom očkovacej látky. Počiarkla, že počas štvrtkového kvartálu podľa dohody do Srbska dorazí ešte zásielka vakcín výrobcu Moderna. Srbsko určité množstvo vakcín daruje krajinám, ktoré to budú potrebovať a dodala, že ide o partnerské krajiny z Afriky. Európska komisia predstavila najnovšiu správu o stave bezvízového režimu medzi Európskou úniou a Srbskom a ostatnými krajinami Západného Balkánu. V správe sa uvádza, že Srbsko stále pokračuje so spĺňaním podmienok na bezvízový režim a snaží sa uplatniť minuloročné odporúčania Európskej komisie. To znamená, že počas minulého roka klesol počet nelegálnych vstupov občanov Srbska na územie krajín Európskej únie, a to z 28% na 21%, no zvýšil sa počet občanov, ktorí nelegálne žijú v členských krajinách, a to o 23%. Tohto týždňa pokračujú v Starej Pazove programy v rámci detského kultúrneho leta. Zajtra o 18. hodine si rozprávku o kvete môžu pozrieť najprv mali diváci vo Vojke na voľnom priestranstve pred Domom kultúry a o 20. hodine sa rovnaká rozprávka bude hrať v Starej Pazove pred divadelnou sálou. Budúci týždeň bude na programe hra Zem hračiek. V sobotu 7. augusta sa bude o 21. pre najmladších premietať film na námestí doktora Zorana Dindiča. Film sa volá Misia Katmandu. Všetky programy sú bezplatné a organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Piatok 6. augusta sa bude v Staropazovskej obci vykonávať postrek zo zeme aj zo vzduchu proti dospelým formám komárov. Ide konkrétne o postrek na miestach Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krnešovce a Vojka. Ak to dovolí počasie, striekať sa bude v čase od 18. do 22. hodiny. V prípade nepriaznivého počasia sa termín tejto akcie presunie na iný dátum. Používať sa bude prostriedok Delta Sect 1,2 ULV. Upozorňujeme včelárov, že tento prostriedok je pre včely toxický, preto je nevyhnutné presťahovať včely aspoň 5 km ďalej na bezpečné miesto. Účinok prípravku trvá 3 dni. V piatok 6. augusta sa budú od 8. hodiny ráno striekať aj larvy komárov, a to v kanáloch, močiaroch pri Dunaji, teda pri vodných plochách. Používať sa budú prostriedky Larvastop a Piriprox, ktoré nie sú nebezpečné pre včely. Piatok polooblačno, počas dňa skôr slnečné intervaly, oblačnosť sa nazbiera až v popoludnejších hodinách. Maximálna teplota neprekročí 30. Na teplomery sa budú hodnoty pohybovať v rozmedzi od 15 do 28 stupňov. Mierny vietor zafúka prevažne zo západu.
a ešte meninoví oslávenci, respektíve oslávenkyne. Dnes je v kalendári meno Hedviga, zajtra Jozefína. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemné ukončenie dňa.